Najskôr chcem, keď vás vidím, tak krásne sedieť. Najskôr vás chcem všetkých privítať v mene ľudovej hudby Kisusky prámeň zo Štadice. Pekný dobrý deň. Štvrtok v Topolčianka v kultúrnom dome zožal burlivý potlesk Kisucký prameň. Tak ja by som vás poprosila niečo bližšie o vás povedať. Kedy ste vznikli, koľko členov tvoríte a nejaké tie úspechy? No tak, začnem tak. Samochvála disky smrdí. Tak to sa dosť ťažko rozpráva o tom, čo sme všetko dosiahli. To je vidieť na týchto ľuďach. To znamená, že Kisucký prameň povie len toľko, že má natočený už svojich vlastných 10 CD-ček, ktoré v podstate sú zrejme úspešné, pretože cez českú muziku, ako som spomínal, za rok 2013 bolo predaných v rámci Československa na 3. mieste Kisucký prameň a to predbehli i také skupiny, ako je Karel Góda, nebo Moravanka, Mistřiňanka, všelijaké takéto, takíto interpreti, ktorí skutečne niečo dokázali a najmä tomu taká Moravanka, to za komunistov to bola kapela, ktorá prerazila do celého sveta a preslavila, do poznania vstúpila tým, že existuje nejaké Československo. Ľudová hudba Kisucký prameň z Ošadnice má trvanie už, alebo sa datuje, už má 22 rokov. No ale do tej doby, pokiaľ médiá do toho nevstúpili, tak Kisucký prameň bol absolútne neznáma skupina a pred dvoma rokami sme hrávali také rôzne jubileá, plesy, svadby a také všelijaké takéto veci, anebo sme ich chodívali niekde občas aj na nejaké také festivaly. Ale to bolo všetko. Proste začalo toto, odštartovalo, keď si náš všimla televízia Šláger. No a ti s nami natočili jedno CDčko, CDčko číslo 7. No a ti, keď to pustili, tak majiteľ tej televízie, pán Peterka, hovorí, ty telefóny stále, objednávky. A chcú vedieť viac o vás a robte ďalej a príďte tu a tak ďalej a tak ďalej. Tak to ako naštartovalo, no a graduje to stále viac, preto sme potom hned natočili osmičku, CDčko číslo 9, to je to krásne, tam, kde tam je tá desi o Maria napríklad, že z tých známych, ktoré tam na tých sú také hity, Otecko môj, Mamka moja, hej, potom spomienky milé. No ale teraz sme natočili už dokonca aj desiatku, ktorú tu chceme tiež uviesť do života. Ktoré pesničky hráte najradšej, ktoré sa dotýkajú vášho srdiečka? No, mojho srdiečka, keď poviem konkrétne za seba, a v podstate môžem povedať aj za kapelu, mimo tých veľkých hitov, ktoré ako odozneli, či je to Otecko moje, spomienky, desi o Maria a tak ďalej. Proste to je tých hitov je už veľa, pretože jednak to dá sa povedať 10 srdiečiek je, to obsahuje zhruba 180 piesní a vždycky sa nám nejaké tie veľké hity nájdú a prečo ľudia kupujú možno len kvôli jednej pesničky. Ale teraz v tejto desiatke máme už svoje vlastné veci, to znamená máme svoju hudbu i text, na ktorej je len z Kisuckého prameňa a je to o nás. Sme složili
Máme tam dve také nádherné piesne. Jedna sa volá Keď začne piesnička z Kisuckého prameňa. Je to rytmická polka, živá polka, rozleská tých ľudí vždycky. To je proste, je to o tom, pretože ten Kisucký prameň patrí jim. A je to aj o nich, a je to aj o nás. V Zlatomoravskom regióne a vôbec v tomto vašom kraji nás ľudia, ja sa povedať, že milujú, ale majú veľmi radi. Skoro každý týždeň sme tu. My sme veľmi radi. My sme veľmi radi, že máme toľko svojich fanúšikov, že máme svoje fankluby, ktoré za nami chodí, cestujú. Sme radi, že ľudia chodí na naše koncerty, že sú vypredané, že nám svojím krásnym potleskom dávajú to uznanie, ktoré je pre toho interpreta to najpodstatnejšie, to najdôležitejšie, pretože to bolo zbytočné na tom javisku stáť a potiť sa, lebo tak toto je taká realita života. No ale máte prekrásny, krásny kraj a ľudia nás tu majú, vaši ľudia, radi. A za to im srdečne ďakujeme, veľmi. Thank you.